Milí bratia a sestry, určite si pamätáte, že sme minule, naposledy sme začali s novou sériou kázni, v ktorej prechádzame hlavne Evanjeliom podľa Jána a chceme pozorovať nielen to, čo Pán Ježiš učil, čo povedal, ale chceme sledovať najmä, kým v skutočnosti bol, kým sa predstavuje on sám. A tú sériu som nazval takto. Za koho ma vy pokladáte? Za koho ma vy pokladáte? A vieme, že Pán Ježiš sa predstavuje viacerými, mnohými spôsobmi a každý z tých spôsobov nám dáva pohľad z trochu iného uhlu na osobu Pána Ježiša. Naposledy sme z Jána 8. kapitoly sa pozreli na to, že Ježiš sa bez akýchkoľvek pochybností predstavuje ako Boh Jahve. Ja som. Videli sme tie tri prípady, kedy len v tej jednej 8. kapitole hovorí vyslovene tým farizeom, že ja som. A dnes sa spolu s vami chcem pozrieť na to, že čo to prakticky znamená, keď o sebe hovorí slova ja som svetlo sveta. Ja som svetlo sveta. Keď pozorujeme, keď sa zamýšľame, a keď rozumieme tomu, kým je Ježiš pre nás, to má úžasne premieňajúcu moc v našom živote. Je napísané v 2. liste Korinským, to je naozaj úžasný verš, jeden z mojich obľúbených, v 2. liste Korinským, 3. kapitola, 18. verš, je tam napísané, že keď my všetci s odhalenou tvárou, akoby v zrkadle, pozeráme na slávu Pána, premieňame sa na taký istý obraz v stále väčšej sláve a to všetko mocou Pána, ktorý je duch, čiže Svätým duchom. Čo to znamená? Že keď hľadíme a premýšľame nad tým, kto je Ježiš a aký je Ježiš, premieňa nás to z jednej úrovne slávy do novej, vyššej úrovne slávy, čiže do väčšej a dokonalejšej podoby Božieho Syna. Do dokonalejšej podoby jeho charakteru. A to je náš cieľ ako kresťanov, no nie? Podobať sa Ježišovi stále viac. Vo všetkom. A to je dôvod, prečo túto sériu považujem za veľmi dôležitú. Pretože Pán si chce použiť práve to pozeranie na neho ako nástroj. Hej. To, že my budeme na neho pozerať a skúmať, aký je a kto vlastne je, čo o sebe povedal, ako nástroj premeny v našich životoch si to chce Pán použiť. A túto kázeň som rozdelil na dve časti kvôli rozsahu, lebo na mnohých miestach sa hovorí o tom, aj apoštoli, ale najmä aj Pán Ježiš na mnohých miestach hovorí, že ja som svetlo. A toto bude prvá časť, kde sa chcem predovšetkým venovať osobe Pána Ježiša Krista ako svetla. A na budúce, ak Pán dá, sa pozrieme na to, ako my môžeme mať osobne účasť na tom jeho svetle tým, že sa my sami staneme svetlom sveta, alebo už sme sa stali a že čo to znamená, ale ako byť ešte viac tým svetlom a ako prakticky pôsobí to jeho svetlo v našom živote. Môžeme si na začiatok otvoriť naše Biblie. Znovu to bude v Jánovom evanjeliu v 8. kapitole. 12. a 14. verš, to bude taký dnešný hlavný text, ale budeme mať aj viacej ďalších. Takže Ján 8, 12 a 14. Potom k ním Ježiš znova prehovoril. Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Farizei mu však povedali. Ty sám svedčíš o sebe, tvoje svedectvo nie je pravdivé. Ježiš im odpovedal, hoci sám svedčím o sebe, moje svedectvo je pravdivé, pretože viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Vy však neviete, odkiaľ prichádzam, ani kam idem. Skúsme si veľmi živo predstaviť túto situáciu. Pán Ježiš je v chráme a začína vyučovať. A len čo začne, tak niekto z davu sa postaví a vykríkne v podstate toto.
Si klamár. Vymyslel si si to. Vzniklo to len v tvojej hlave. Tak sa pýtam, že čo pre farizejov môže byť také pohoršujúce na tom, že povedal, ja som svetlo sveta. Prečo je to niečo, čo je úplne neakceptovateľné pre morálnu a náboženskú elitu tej doby? Potrebujeme si uvedomiť, že je to obrovský nárok, ktorý tu Pán Ježiš činí. Keď niekto o sebe povie takéto slova, ja som svetlo sveta, a táto ich reakcia je úplne štandardnou reakciou človeka, ktorý neverí v Krista a posmieva sa mu. Ty o sebe tvrdíš, že si svetlo a celého sveta? Čo si vlastne o sebe myslíš? A čo im na to odpovedá Ježiš? Aj keď sám svedčím o sebe, moje svedectvo je pravdivé, pretože viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Vy však neviete, odkiaľ prichádzam, ani kam idem. Inými slovami, ako môžete tvrdiť, že klamem, ak o mne neviete absolútne nič. Ak neviete, odkiaľ prichádzam a kam idem, tak ma v skutočnosti vôbec nepoznáte. Neviete, aký je môj pôvod, ani moja misia súčasná, ani môj cieľ v budúcnosti, keď odtiaľ to odídem. Keď prehlásil tieto slova, ja som svetlo sveta, okamžite im týmto farizeom zasvietila kontrolka, robí sa Bohom. Prečo? Pretože im na mysel najpravdepodobnejšie prišiel text z Genesis 1:3, ktorý hovorí, Boh povedal, nech je svetlo. A bolo svetlo. A Hospodin skrze to svetlo stvoril život v tej neforemnej, na neforemnej a pustej zemi. Skrze to svetlo bolo stvorené úplne všetko, čiže im Pán Ježiš hovoril o sebe ako o Bohu. A my na základe písma nevieme len to, odkiaľ Pán ako svetlo prichádza, alebo prichádzal, ale vieme aj to, kam smeroval a smeruje. Zjavenie 22. Boli sme v Genesis, poďme teraz do zjavenia 22.5. Tam hovorí o Novom Jeruzaleme. Noc tam už nebude. Nebudú už potrebovať svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo im bude svietiť Pán, Boh a budú kráľovať na veky vekov. Hovorí im vlastne tým, že im povie, ja som svetlo sveta, tak im hovorí vlastne, že ja som alfou a omegou, počiatkom a koncom. Je to teda veľmi odvážny výrok. Oni mu na to agresívne hovoria, že je klamár. Ale Pán im odpovedá, že ja viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. V podstate mierí na to, že hovorí, ja sám, ako to svetlo úplne na počiatku, ja sám vezmem to, čo je neforemné a dám tomu podobu. Ja sám zmením tmu na svetlo a zaplním to, čo je prázdne, životom. Tak ako to prvotné svetlo, to bol Ježiš, tak aj tuto hovorí o sebe ako o svetle sveta. A je to takmer neuveriteľné, je to úžasné si uvedomiť. Ježiš prišiel, aby naše mŕtve a hriechom zdeformované srdce sformoval na srdce mesité. Aby v nás znovu vybudoval ten Boží obraz, na ktorý sme boli stvorení, ale hriech ho úplne zdeformoval. On tiež prišiel, aby porazil duchovnú tmu, v ktorej sa nachádzame a v ktorej sa nachádza, alebo ktorá sa nachádza vo vnútri každého hriešného človeka. A aby jeho svetlo vytlačilo tmu z našich životov. Na to prišiel. A taktiež prišiel na to, aby našu prázdnotu, tak ako zem bola beztvarná a pustá, bola prázdna, našu prázdnotu naplnil sebou samým. Pretože každý človek má vo svojom vnútri hlbokú túžbu, prázdne miesto, ktoré nedokáže nikto a nič zaplniť. Môže ho zaplniť len živý Boh. Tak sme boli stvorení. A v Jánovi 12:44 a 46 hovorí Pán Ježiš úžasný výrok. Tam sa postaví, pozrie sa na davy ľudí okolo neho,
ktorí stoja alebo sedia, a silným hlasom zvolá: Kto verí vo mňa, nie vo mňa verí, ale v toho, ktorý ma poslal. Kto vidí mňa, vidí toho, ktorý ma poslal. Ja, svetlo, prišiel som na svet, aby nikto nezostal v tme, kto verí vo mňa. Boh poslal svojho jediného a milovaného syna, aby nám, ľuďom žijúcim v temnote, zasvietil svojim svetlom. A začiatok Evanjelia Jána hovorí toto od prvého verša. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestvuje. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A to svetlo vo tme svieti, ale tma ho nepohltila. Od Boha bol poslaný človek, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby všetci prostredníctvom neho uverili. On nebol svetlom, ale prišiel vydať svedectvo o tom svetle. Bolo tu práve svetlo, čo osvecuje každého človeka, to prichádzalo do sveta. Tma ho nepohltila. Všade naokolo pána Ježiša bola tma. Aj na púšti, keď bol pokúšaný, bola tam tma, snažila sa ho dotlačiť do niečoho, ale tma nikdy nad ním nezvíťazila. Vďaka Bohu, lebo tým, že on zvíťazil, tak zvíťazili sme aj my, ktorí sme v ňom, ak mu patríme. Ale všimnime si, čo hovorí 4. verš o pánovi Ježišovi Kristovi ako o svetle ľudí. 4. verš. Je to jeho život, ktorý je svetlom ľudí. A túto to dám do kontrastu, nie len samotné doktríny, nie len samotné učenie, čo priniesol Ježiš, je svetlom ľudí, ale jeho život. Mnohí ľudia možno majú správne doktríny, ale nemajú vo svojom živote Krista, skutočný život. A na druhej strane je mnoho ľudí s nie celkom správnymi a do detailu premakanými doktrínami, ktorí kráčajú po stopách pána Ježiša, veria v jeho evanjelium a budú s nami v nebi. Verím ale, že toto, čo som práve povedal, sa netýka tých absolútne základných pravd písma o Kristovi a o evanjeliu. Sú jednoducho doktríny, v ktoré človek musí veriť na to, aby sa vôbec mohol nazývať kresťanom. No farizei napríklad mali väčšinou veľmi správne doktríny, hej, nie vždy, samozrejme, ale väčšinou mali správne doktríny, boli ortodoxní, boli pravoverní, ale celkom iste v nich nebol skutočný život. Hej. Boli duchovne mŕtvými. Pán Ježiš ich dokonca nazval ako? Že ste obielené hroby plné zhnitých kostí. Hej, parafrazujem. Čiže nebol v nich život. Uctievali Boha svojimi perami, ale ich srdce bolo ďaleko od Boha. Ja sa môžem naučiť aj celú Bibliu naspamäť. Môžem si vypočuť 10 000 tých najlepších kázni a prečítať tie najlepšie systematické teológie. Ale pokiaľ v mojom srdci nebude živý Kristus, tak mi to všetko bude absolútne na nič. A ešte mi to priťaží na poslednom súde, pretože mám oveľa viacej svetla ako ten, ktorý to nikdy nepočul. A keď máš viac svetla, budeš sa zodpovedať za viac. Tak sa chcem každého z nás opýtať takúto osobnú otázku. Máš vo svojom srdci živého Krista, ktorý je svetlom, ktorý ti svieti, ukazuje ti smer, svieti ti v tvojom živote? Nasleduješ ho? Ukazuje ti, svieti ti na nejaký hriech, keď nejaký spácháš, a vedie ťa do poslušnosti, do svetosti? A v 9. verši, tuto v 1. kapitole Jána, sa dozvedáme, že Kristus dáva určité svetlo aj neveriacim. Nie len veriacim. Toto svetlo dáva každému človeku, ktorý sa kedy narodil. Niekto to nazýva vrodený morálny zákon, niekto to nazýva svedomie. To znamená, že existuje nejaké svetlo, ktoré dáva Ježiš a ktoré je vlastné pre každého človeka, ktorý o ňom dokonca nemusí ani vedieť, že to pochádza od Boha. Znamená to, že chcem týmto povedať, že všetci budú spasení? Nič nemôže byť ďalej od pravdy. Je to svetlo,
ktoré človeka vedie k niečomu. Vedie ho k hľadaniu pravdy a spásy, ale samotnému neprináša spásu. Je to príliš malé a slabé svetlo, aby tú temnotu, ktorá je v ľudskom srdci, aby mohla byť prežiarená. A to malé a slabé svetlo, ktoré má každý jeden človek, vedie k ďalšiemu, ale už nie malému, ale mohutnému a žiarivému svetlu, akoby k slnku, k evanjeliu Pána Ježiša Krista. To je to svetlo, ktoré žiari sám Ježiš a to, čo vykonal. Čiže to svetlo, ktoré je dané každému, je svedomie, je to túžba po večnosti, túžba po Bohu. Sú to taktiež morálne zákony, ktoré sú vlastné všetkým ľuďom a sú vpísané do ich srdca. A to bez rozdielu kultúry či náboženstva. Je úžasné si uvedomiť, že ten istý Boh, ktorý na začiatku povedal buď svetlo, tieto úžasné slova, a stvoril všetko, rovnako povedal buď svetlo skrze evanjelium v našich životoch. Ten istý Boh skrze evanjelium. Poviem takýto príklad. Slnko žiari a doslova, môžeme tak v prenesenom význame povedať, že doslova prikazuje život na tejto zemi. Aby sa dial život. Vnáša život na našej planéte. A sú tu ľudia, ktorí by nám vedeli o tom lepšie povedať, že bez slnečného žiarenia by tu nebol žiadny život na tejto planéte. A tak ako slnko je nevyhnutné pre existenciu života na zemi, tak Kristus svojím svetlom priniesol skutočný duchovný život do našich duší. A o tom veľmi jasne hovorí 2. Korinským 4, 3 až 6. To je pekný, veľmi pekný text. Čiže 2. Korinským 4, 3 až 6. Ak je aj zakryté naše evanjelium, zakryté je tým, čo hynú. V nich zatemnil Boh tohto sveta, to je Boh s malým B, hej, Satan, mysel neveriacich, aby sa im nerozsvietilo svetlo evanjelia o sláve, áno, o sláve Krista, ktorý je obraz Boží. Lebo nie seba kážeme, ale Krista Ježiša, Pána, o sebe však hovoríme ako o vašich služobníkoch skrze Ježiša. A tento šiestý verš, to len kvôli kontextu sme čítali celé. Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnosti zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby svietilo poznanie slávy Božej v tvári Kristovej. Svetlo je jedným z hlavných atribútov Boha, nášho Boha. Okrem toho, že Boh je láska, apoštol Ján vo svojom liste hovorí, vydáva svedectvo o tom, aký ešte je náš Boh. A hovorí toto v 5. verši v 1. kapitole 1. list Jána. Toto je zvesť, ktorú sme od neho počuli a ohlasujeme vám. Zvesť, evanjelium. Týmto začína evanjelium, že Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. Toto je začiatok evanjelia. Na tom to všetko stojí. Ak by nebol svetlo, tak by nebol potrebný ani kríž. To znamená, že Boh je dokonale svätý, absolútne čistý. Vo svojej prítomnosti neznesie nejaký hriech. On nie len, že je úplne čistý, ale týka sa to aj jeho motívov. Nie len vo vnútri, jeho srdce, jeho charakter je čistý, ale aj jeho motívy sú čisté. A všetko, čo hovorí čo koná, on nie je ako človek. Keď on niečo povedal, myslel to presne tak, ako to povedal. Keď on niečo vykonal, nemal nejaké bočné úmysly. Je možné sa na neho 100% spoľahnúť. On je dokonale čisté svetlo. Hej. Žiadna temnota, ani trochu tieňa tam nie je v ňom. Hej. A v tomto je veľký rozdiel medzi človekom a Bohom, okrem iného. Ak by sa čokoľvek, čo je len trochu nečisté, priblížilo a hriešne dostalo a priblížilo do jeho prítomnosti, tak bolo by to spálené žiarou jeho svetosti. A to je hlavný dôvod, prečo sa Boh sám musel stať človekom, inkarnovaným Bohom, Ježišom Kristom, aby vyriešil náš najväčší problém, a to je hriech. Aby zomrel zástupnou smrťou za nás, ktorou zaplatil ten nekonečný dlh,
ktorý sme mali voči Hospodinovi. Keď sme tejto správe uverili, on nás zaodel nie do našej spravodlivosti, ale do nádherného rúcha, čistej Kristovej spravodlivosti. Vďaka ktorej, vďaka tejto jeho spravodlivosti, nie našej, ale jeho, môžeme sa raz postaviť pred Boží trón a prebývať tam na veky s ním. A teraz by som sa na chvíľku chcel s vami zamyslieť nad tým, aká je funkcia svetla, a teda aj Pána Ježiša Krista ako svetla sveta. A na takých dvoch príkladoch budeme môcť lepšie uvidieť jeho dôležitosť a jeho nevyhnutnosť. Takže sú to len dva body, ktoré si budeme môcť zapamätať. Prvý bod znie, že Ježiš je svetlo ako náš najvyšší príklad. Je náš najvyšší príklad. Boh poslal na svet syna Ježiša, aby nám ukázal, ako má vyzerať človek. Ako má vyzerať človek, ktorý je podľa jeho vôle absolútne dokonalý. Vieme, že Hospodín, Otec, povedal o svojom synovi Ježišovi, že toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo, v ktorom nachádzam potešenie, pretože vždy koná to, čo sa mne páči. A môžeme povedať, že Pán Ježiš je pre nás svetlom aj v tom význame, že je ako modelový človek, inými slovami, že on bol jediný normálny človek žijúci na tejto zemi. Hej, to je trošku z iného uhla pohľadu, pohľad na nás. Hej. My vnímame Pána Ježiša ako výnimočného človeka. A áno, on bol výnimočný, jeden jediný, ale keď sa na to pozrieme z Božieho pohľadu, tak Ježiš je jediný normálny človek. Toto bol pôvodný Boží zámer, že takto človek má konať, takto má hovoriť, takto má proste žiť. Vieme, že on nikdy hriechu neučinil. A my všetci ostatní sme od tohto normálu, ktorý Boh určil, on nechcel, aby sme zhrešili, od tohto normálu sme vzdialení, pretože sme deformovaní hriechom. Boh však chce, aby každý človek, žijúci v tme, si nie len žil tam, ale hlavne, aby si uvedomil, že je v tme a aby začal hľadať svetlo. Toto je Božia vôľa. Aby sme začali hľadať svetlo, ak ho ešte nepoznáme. Problém je, že je to s nami podobné ako s rybou vo vode. A kvôli tomu človek ani nevie, že žije v temnote. Ryba nevie, čo to je byť suchá. Ryba o tom nevie, čo to znamená byť suchá, keď všetko, čo celý život pozná, je len voda. Takisto hriešnik si ani nevie predstaviť, že existuje aj niečo iné mimo tmy. Hej. Myslíme, ako keby tá tma bola niečo normálne, hej, alebo hriešnici vonku, hej, ak my si to už nemyslíme. Ale keď niekto započuje evanjelium a keď mu uverí, tak zrazu sa mu rozjasní. Hej, zrazu ako keby niekto zapol lampu. Pán Ježiš je teda svetlom v tom význame, že nám prišiel najdokonalejším spôsobom zjaviť to, čo je skutočne Božou vôľou. Že je jeho vôľou zachrániť človeka, pretože ho miluje, že je jeho vôľou darovať nám večný život v jeho prítomnosti. Už viac neexistuje nejaké zjavenie, poznanie, ktoré by bolo vyššie od toho, ktoré priniesol Ježiš. On priniesol to ultimátne svetlo, to posledné svetlo. Nie je možné doplňovať to svetlo, ktoré priniesol Ježiš. Ak by k tomu ešte niekto chcel niečo pridávať, je to ako by si lampášom chcel svietiť úplne slnečné, jasné poludne. Je to úplne zbytočné. A nie len zbytočné, ale je to ešte aj škodlivé. Písateľ listu Hebrejom to vidí takto. Úplne na začiatku listu Hebrejom čítame. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom ústami prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a cez ktorého stvoril aj svet. On je ten milovaný Boží syn, o ktorom nebeský otec opakovane povedal, tohto počúvajte, hej, tohto počúvajte. Preto nejaké dodatočné svetlo nie je skutočne svetlom, ale tmou. Hej? Ak príde niekto a bude vám hovoriť, že toto ešte bolo potrebné doplniť k tomu, čo Ježiš priniesol, alebo ešte k Ježišovi ako osobe niečo doplniť,
tak aj keď sa to vydáva za svetlo, v skutočnosti je to tmou, lebo nepochádza to zo zdroja svetla od Boha, ale od Satana, ktorý sa len preoblieka za anjela, za posla svetla. Hej. A druhý bod, ten bude kratší. Ježiš je svetlo ako darca duchovného zraku a života. Ježiš je svetlo ako darca duchovného zraku a života duchovného. V 9. kapitole Jána pán Ježiš uzdravil nevidiaceho človeka, ktorý bol slepý od narodenia. V 5. verši tam hovorí, 9. kapitole, kým som na svete, som svetlo sveta. Hneď po uzdravení všetkým prítomným hovorí tieto úžasné slova, ktorými sa predstavuje ako darca nielen fyzického, ale najmä duchovného zraku. Hej. Všetkým, ktorí sú tam, aj nám to hovorí, že on nedáva len fyzický zrak, to bolo uzdravoval a dával zrak, to bolo najmä, aby demonštroval tú realitu duchovnú, že on dáva ten duchovný zrak. Ježiš je svetlo v zmysle, že dáva ľuďom zrak. Svetlo ich očiam. Bez toho, aby prišiel Kristus, by sme stále ostali v duchovnej tme. Podobne ako sú v nej dnes mnohí a mnohí ľudia iných náboženstiev alebo neveriaci ľudia. Oni majú síce akési malé svetielko, majú určitú časť pravdy. Hej, v každom náboženstve nájdete malú časť pravdy. Ale skutočne mohutné a žiarivé svetlo a spása je len v Kristovi. Mimo neho to sú len také iskierky. Hej, mimo neho. Len také iskierky, ktoré poukazujú, že existuje niečo skutočné. Skutočne veľký, mohutný plameň, z ktorého tie iskierky vychádzajú. Tam v ňom je pravda o Bohu, o nás, o svete, o večnosti a spáse a je zjavená v dokonalosti. Izaiáš, pomaličky budeme končiť, Izaiáš pod vedením Svätého Ducha hovorí o prichádzajúcom Kristovi, o prichádzajúcom Mesiášovi. Tieto slová, ktoré svedčia o tom, vlastne z akého dôvodu, prečo posiela Hospodin na zem svetlo sveta. Je to potrebné? Budeme vidieť, že áno. Izaiáš 42, 6. až 7. verš. Izaiáš 42, 6. až 7. verš. Ja, Hospodin, som ťa povolal v spravodlivosti. Uchopil som ťa za ruku, stvárnil som ťa a urobil som ťa zmluvou ľudu, svetlom pohanov, aby sa slepým otvorili oči, aby väzni boli vyvedení zo žalára a z väznice tí, čo sedia v temnote. Izaiáš používa také silné obrazy, ako žalár a väznica a temnota, aby veľmi silne tak zdôraznil ten fakt, že ľudia sú zotročení a sú uväznení v tme. Môžeme sa teda pýtať, že čo teda znamená tá temnota? Je to také nehmotné slovo, podobne ako svetlo, nevieme to chytiť, vieme, čo to je, ale čo to naozaj prakticky je? Je to najmä morálna tma. Hej, morálna tma. Je to skazenosť, je to zlo v tomto svete, je to nespravodlivosť, útlak, násilie, hnev, špina, neviera. To všetko je tma. A ďalej naozaj krásne a básnicky. To, do akej temnej situácie očakáva Izaiáš, hej, Mesiáša ako svetlo, vyjadruje v 59. kapitole, čiže o 17 veršov kapitol ďalej, kde hovorí toto od 9. verša. Izaiáš 59:9. Preto je ďaleko od nás právo a spravodlivosť nás nedostihne. Očakávame svetlo a hľa tma. Čakáme na žiaru, no putujeme v temnote. Ako slepí ohmatávame stenu, tápeme ako ten, čo nemá oči. Napoludnie sa podkýname ako za súmraku a medzi zdravými sme ako mŕtvi. Zúfalá situácia a zúfalé volanie po zmene. Bože, dokedy? Dokedy tu bude ešte táto temnota? Kedy prídeš už medzi nás? Kedy nám zasvietiš? Dokedy budeme trpieť v tejto temnote? A o pár storočí neskôr máme tu príchod skutočného Mesiáša na tento svet. To pravé svetlo, ktoré
prežiari každú tmu, moju aj tvoju a celého sveta, prišlo. A prinieslo život. Svetlo prináša život. Evangelista Matúš hovorí, že sa príchodom Ježiša naplnilo slovo z Izaiáša a pre mnohých je to viac taký vianočný verš. Izaiáš 9.1. Ľud bývajúci v temnotách uvidel veľké svetlo a tým, čo sedeli v tmavej krajine smrti, vyšlo svetlo. Predstavte si, že žijete v severskej krajine, niekde úplne ďaleko na severe, blízko polárneho kruhu, kde je pol roka nepretržite polárna noc. To dlhá doba. A zrazu príde ten moment po dlhom čakaní, kedy sa skončí táto noc. A kedy po prvý krát pocítite slnečné lúče na svojej tvári. Noc sa skončila. Sláva Bohu za to. A toto nebolo len pol roka. Boli to storočia. A tisíc ročia, čo vlastne odkedy človek zhrešil a hľadal to svetlo, túžil po svetle. Boli sme beznádejní, boli sme stratení a boli sme mŕtvi duchovne vo svojich prestúpeniach a hriechoch, ale vďaka buď nášmu milujúcemu a dobrému Bohu, že sa nad biedným ľudstvom zľutoval a poslal nám syna, svetlo, ktoré žiari v temnotách a ktoré nejaká tma nemôže pohltiť. Nič nad ním nemôže zvíťaziť. Ani nad nami, keď sa ho držíme. Tak si môžeme zapamätať, že Ježiš je pre nás svetlom, poprvé, pretože je našim najväčším príkladom a chceme sa od neho učiť. A po druhé, pretože dáva duchovný zrak a život. Denne nám môže dávať ten nový život, plniť nás svojim duchom, aby sme mohli tak svietiť a žiť pre neho. Vďaka mu naozaj za to. Amen. A budem sa na záver modliť a potom budeme spievať ešte poslednú pieseň. Náš nebeský Otče, vďaka, že si nás nenechal v tej temnote. Ďakujeme, že si poslal svojho syna, ten, ktorý, skrze ktorého si ty stvoril všetko, celý svet a všetko, čo je v ňom. Pane, aj naše životy držíš vo svojich rukách. Prosím ťa o to, ak niekto z nás ešte žije v temnote, aby z nej vystúpil, ak sme možno naspäť upadli do nejakej temnoty, aby ty si nám tak jasne zažiaril a viedol nás do svetla, do poslušnosti, do pravdy. Pane, prosím, aby si nám pomáhal žiť pre teba, aby ty si mal radosť z našich životov, aby aj ľudia mohli spoznať, že ty si živý Pán, že tá viera, ktorú máme, je živá a má dosah na každú oblasť nášho života. Amen. V mene Pána Ježiša prijmite takéto požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vami. Amen.